samozrejme, že sme vo Viedni. Na jednej strane majestátna opera, na druhej Sacher Hotel. Ale my hľadáme tajomstvo Tafelspitz. Pôvodne som sa chcel nejakého Viedenčana opýtať, či vie, čo to je. No, vzdal som to. Mozart je proste všade. Mimochodom, nepatrí skôr do Salzburgu? Naozaj škoda, že nenadám zákusky alebo parfémy. Tak toto chodí. Máme sviatky. A zase ten Mozart. Verili by ste, že je začiatok februára? Tak Tafelspitz by nemal byť ďaleko. Ale nebudem vás už napínať. Tafel je proste tabuľa a špic je špic, ale po slovensky je to hovädzia špička. Tam, kam ideme, z nej urobili svetoznámu lahôdku. Keď poviete meno plachuta, to znamená Tafelspitz. Tafelspitz je číslo 1 pochuťka, aspoň pre mňa. Je naozaj pravdou, že Tafelspitz je najobľúbenejšou pochuťkou. Je najlepší od tých 2,5 kg maximálne. Veľmi dôležité je, aby to bolo pekne porastené, aspoň tou 0,5 cm tukom, aby to bolo pekne takto porastené, pretože vlastne to dáva tej polievke a tomu mesu chuť. A aký rez mesa toto je? Vlastne Tafelspitz, ako hovoríme, je to vlastne zo zadnej časti tela. Zo zadnej časti tela, zo zadného stehna. Veľa z mesiarov predáva ešte dlhší kúsok, to je asi takto, ale to už je Tafelstück, takzvané takisto čierna pečeň. Neodporúča sa, chuťovosť stráca. To varíme vlastne tú polievku až 200 litrov, takže okrem Tafelspitzu sú tam aj ostatné kusy mesa. Tak tu napríklad máme šouťa šerco, je to vlastne pliecko. Na Tafelspitz nemá, je to číslo 1. Varí sa to 2 hodiny približne, koncom varenia pridáme zeleninu, tomu bobkový list, čierne korenie, aby sme nezabudli, špikové kosti, tie sa nachádzajú tiež vlastne tesne predtým sa hodia do polievočky. Tie potrebujeme len trošku vlastne opariť, aby sa ako blanšírovali. Na záver pridáme cibuľu, ktorú sme si predtým orestovali. Je to z toho titulu, dostane tá cibuľa lepšiu chuť a hlavne dostaneme krásnu zlatistú farbu tej polievky, vďaka tomu, že je tá cibuľa pekne orestovaná. Tak zavrieme. Teraz to máme všetko, necháme to ešte pol hodinky čiahnuť a varíme to.